Pekné popoludne, vítam vás na dnešnej diskusii s názvom Energie pre domácnosti, kde sa spoľahnúť na štát a čo vie urobiť každý sám. Faktúry za energie sa v posledných mesiacoch stali vo väčšine domácností témou číslo 1. Putinov vojnový konflikt na Ukrajine spojený s geopolitickou hrou o energonosiče totiž vytlačil ceny týchto komodít na burze do závratných výšin. A mnohí Európania už tento nárast pocítili. A ľudia na Slovensku do konca tohto roka chráni cenová regulácia. To znamená, že nárast o 100% hrozí až s príchodom nového roka. Vláda teda ale minulý týždeň prišla so sériou opatrení, ktoré majú faktúry za energie pre všetky domácnosti stlačiť čo najnižšie. Čo nás teda od januára čaká? Bude štátna pomoc plošná a ak áno, čo na to štátny rozpočet? Je zníženie faktúr podmienené aj šetrením a ako situáciu riešia iné členské štáty? Napríklad susedné Česko. A čo, ak sa nechcem spoliehať iba na štát a mám v úmysle znižiť svoje náklady inak? O aké štátne schémy sa môžem uchádzať a ako zistiť, ktoré opatrenia sú pre mňa najvýhodnejšie? Vedia sa k peniazom dostať aj ľudia, ktorí nemajú žiadne vlastné zdroje na to, aby zatiahli aspoň časť investície? Aj na tieto otázky sa dnes budem pýtať mojich hostí. Niektorí sú tuto s nami v priestoroch, niektorí sú online. Rada by som teda privítala najprv tých, ktorí tu s nami sedia. Pána generálneho riaditeľa Slovenskej agentúry životného prostredia Michala Maca. Dobrý deň. Energetického analytika a šéfredaktora portálu energieportal.sk Radovana Potočára. Dobrý deň. A takisto aj dvoch našich hostí, ktorí sú s nami spojení na diaľku. Riaditeľa štátneho fondu životného prostredia Českej republiky Petra Waldmana. Dobrý deň. Dobrý deň z Prahy. A pána Michala Iloviča, vedúceho oddelenia poradenstva v Slovenskej inovačnej a energetickej agentúre. Dobrý deň. Otázky do diskusie, či už nás sledujete priamo tu alebo online, môžete klásť aj vy, stačí, ak sa zapojíte cez Slido s kódom hashtag SME. Tak začala by som asi najaktuálnejšími novinkami, ktoré sa stali v posledných dňoch. Vláda vlastne vo štvrtok po dlhých mesiacoch rokovaní, povedzme to tak, a dokonca aj po výmene na poste ministra hospodárstva konečne predstavila budúcoročné ceny energií pre domácnosti. Za dodávku plynu by nemali teda platiť viac ako 15%. Rovnaké navýšenie bude platiť aj pri teple a cena za silovú zložku elektriny, to znamená tú bez distribučných poplatkov, ktoré sa k tomu ešte neskôr prirátajú, má zostať rovnaká ako v tomto roku. Podľa premiéra Hegera by bez zásahu štátu elektrina zdražila až o 380%, plyn o 225% a teplo o 80%. Tak pán Potočár, ako vnímate tieto predstavené opatrenia vlády a možno aj rýchlosť, ako boli predstavené, lebo o tom, že sa niečo deje a domácnosti budú mať nejaké zvýhodené podmienky, sme počúvali pomaly 4 mesiace, takže ako to celé vnímate? Dobrý deň ešte raz. V prvom rade, ako ste povedali, vláda predstavila ceny energií. To samo o sebe je bezprecedentné, pretože na Slovensku sme doposiaľ mali každoročne regulované ceny, stanovoval ich Úrad pre reguláciu sieťových odvetví, ktorý má byť nepolitický, nemajú len zasahovať politici. A tento raz hovoríme nie o tom, že úrad by bol spolitizovaný alebo pod vplyvom politikov, ale že priamo politici idú určovať ceny. Takže toto samo o sebe je už bezprecedentný moment. Čo sa ale týka konkrétne otázky, tak za tie posledné mesiace alebo od začiatku roka bolo v éteri množstvo rôznych riešení od energetických šekov cez rôzne formy zadotovania energií, skloňovalo sa zastropovanie v rôznych podobách. To, čo napokon z vládnych opatrení vypadlo, ak hovoríme len o domácnostiach, tak predstavuje v princípe dve formy zásahu. Jedným z opatrení je zadotovanie cen energií, čo sa týka plynu a tepla. V prípade plynu je už aj známejší mechanizmus, ako konkrétne bude štát toto dotovať, respektíve ako bude kompenzovať dodávateľov plynu. V prípade tepla je to zatiaľ ešte neisté. Takže teplári ešte stále nemajú jasnú odpoveď na to, ako im štát pokrie rozdiel medzi cenou, ktorú určí URSO a cenou, ktorú stanoví vláda nariadením. Oni to aj niekoľkokrát spomínali v posledných dňoch, teda, že sa obávajú toho, že nebudú mať vlastne tú cenu vykompenzovanú a následne nebude teplo. Ale teda ako vnímate teda tieto opatrenia vy osobne? Takže toto je jeden okruh, to je to zadotovanie. To znamená nejaké nároky na verejné financie, ktoré sú vyčíslené na miliardy eur. Treba však povedať, že konkrétny účet, ktorý bude musieť štát zaplatiť, bude závisieť od spotreby energii a tiež od konkrétnych cien. Keďže zdraženie nad úrovňou 15% sa má platiť z verejných zdrojov.
To bude znamenať, že štát bude musieť niekde tie miliardy nájsť. Obed zadarmo neexistuje, platí to aj v energetike a ak štát pôjde cestou, že stlmí zdraženie energie pre domácnosti, znamená to, že tie miliardy bude musieť niekde nájsť. Preto je paralelne s touto diskusiou na stole aj viacero nových daní, jednak na fosilné firmy, ale aj na výrobcov energie z obnoviteľných zdrojov a rôzne ďalšie odvody, ktorými bude chcieť štát získať miliardy. Úplne iným mechanizmom je zastropovanie cien elektriny. Tu od februára je na stole memorandum akcionárov Slovenskej elektrárny. V tomto prípade nejde o zadotovanie cien, keďže Slovenské elektrárne poskytnú elektrinu s fixnou cenou, pokiaľ hovorím o samotnej komodite, silovej zložke na budúci rok. Avšak aj v tomto prípade to nie je zadarmo. V tomto prípade ide o náklad stratenej príležitosti alebo obetovanej príležitosti, keďže Slovenské elektrárne by mohli o nejakú sumu predať elektrinu drahšie, než ju dodajú za domácnostiam za tú cenu okolo 60 eur za megawatt hodinu. Ono o tých odvodoch a nových daniach sa tiež veľa diskutuje. Vlastne niektoré sú aj v parlamente tie opatrenia a už sa niektoré fosilné firmy aj búria. Spomeniem napríklad Slovnaft. Takže možno ako vnímate aj toto, že oni sa boja toho odvodu? Či majú vôbec právo sa obávať, keďže povedzme si pravdu, mali vysoké zisky? Hlavne čo sa týka Slovnaftu tento rok. Takže či to je podľa vás spravodlivé a či to je správne od nich žiadať peniaze, ktoré vykryjú takéto opatrenia? Toto opatrenie vychádza z rámca EÚ, ktoré jednak hovorí o dotovaní cien energie pre domácnosti, respektíve kompenzovaní tých vyšších cien a zároveň pripúšťa nové mechanizmy v podobe zdanenia výrobcov elektriny z jadra a obnoviteľných zdrojov aj fosilných firiem. Konkrétne sadzby, či už hovoríme o cenách elektriny alebo sadzbe odvodu pri fosilných firmách, je už na členských štátoch. V tomto ohľade je tým pádom len politickým rozhodnutím, kde bude nastavená tá úroveň. Na jednej strane tu štát bude potrebovať obrovské miliardy eur na to, aby vykryl financovanie dotovania energie pre domácnosti, ale aj podniky a samosprávy. Na druhej strane je tu Slovnaft, ktorý dočasne ťaží z výnimky z embarga. Zvyšok Európy uvalil embargo na dovoz ruskej ropy. Slovnaft zatiaľ ruskú ropu dovážať môže, ale súčasťou toho celého obrázka je aj to, že Slovnaft bude musieť investovať do technológií tak, aby po skončení tejto výnimky mohol efektívne spracovávať aj inú než ruskú ropu. Sa vás ešte spýtam aj na to, že koľko tento balík má stať. Hovorí sa o 3 miliardách eur. Časť z toho by mala byť zadotovaná z nevyužitých eurofondov, ktoré nám Európska únia dovolila presunúť. Hovorí sa o 1,5 miliardy eur. Zvyšok teda by mali byť nové dane. Hovorí sa, že je to teda že nový rozpočet, ktorý sa bude schvaľovať v parlamente s touto sumou už ráta. Ide ale teda o plošné zastropovanie. Nie je to zastropovanie len pre niektoré skupiny obyvateľstva. Tak pokladáte to za správne, že sa ceny nastavili takto plošne? Pokladám to za plošný, neadresný zásah, ktorý bude znamenať veľké výdavky pre štát. Hovoríme v miliardách eur, kde konkrétne ten účet bude, ako som už povedal, bude závisieť jednak od spotreby a od cien energii. Takéto zastropovanie cien energii je neadresné v tom zmysle, že je nastavené pre všetkých plošne, pre aj vyššie príjmových ľudí, aj nízkopríjmových ľudí a predstavuje obrovský náklad pre štát. To znamená nové dane. A na druhej strane, tým, že nie je zacielený, pocítia ho všetci rovnako. Tí, ktorí možno už dnes trpia tou energetickou chudobou, čo je často skloňovaný pojem a stále nie je zadefinovaný, budú profitovať z týchto opatrení rovnako ako všetci ostatní. Pán Waldman, mala by som na vás podobnú otázku. Česko bolo trochu rýchlejšie, zastropovanie schválilo už v októbri a platiť by malo teda celý budúci rok. Ceny za silovú elektrinu sa zastavili na maximálne 6 korunách českých za kilowatt hodinu a plyn na 3 korunách. Vrátane DPH, k tomu sa teda ešte pripočítajú poplatky za distribúciu. Rovnako ako na Slovensku ide v prípade domácnosti teda o plošné riešenie, ktoré navýši deficit štátu o 25 miliard českých korún, teda nakoniec bude okolo 300 miliard. Pokladáte teda vy takéto riešenie, ktoré je plošné u vás, za správne a efektívne? Tak ja úplne nejsem členem vlády, takže to mohu komentovať pouze z pozice ředitele instituce, ktorá primárne cílí na realizaci energeticky úsporných opatření. To opatření, ktoré bylo v říjnu zvoleno a nařízením vláda zastropovala ceny, týká se to nejen domácností, ale i malých středních podniků, týká se to i veřejného sektoru, obcí a podobně.
je asi jakoby z tohoto pohledu jako nejrychlejší, jediné možné, tak aby mohlo začít platit samozřejmě od 1. ledna příštího roku. To znamená, toto opatření, které je v duchu pravidel, které stanovuje Evropská komise v tom, co se smí udělat i přes svou plošnost, samozřejmě jako dosahuje toho efektu, který dosáhnout má, to znamená odstínit tu zátěž na domácnosti, na obce, na sociální služby a asi je to jediné možné řešení v těchto týdnech a v těchto měsících. Vedle toho samozřejmě se řeší ty další opatření, na které určitě dojde řeč a které se týkají skutečně úspor energie a v tuto chvíli to rozhodnutí vlády vydané nařízením v říjnu letošního roku je platné a účinné od 1. ledna roku příštího. Čo sa týka ale teda tej našej situácie na Slovensku, tak viacero odborníkov sa vyjadrovalo, že táto pomoc je až príliš štedrá. Napríklad ekonom Rady pre rozpočtovú zodpovednosť Martin Schuster porovnával vlastne vývoj cien v Európskej únii počas tohto roka. Slovensko tam vlastne vďaka regulovaným cenám vyšlo ako taký premiant, pretože ceny plynu a elektriny sa u nás v podstate skoro takmer vôbec nemenili, zatiaľ čo zvyšok Európy už tými vysokými cenami trpí. Drahšiu elektrinu, alebo teda elektrina je drahšia v Európe v priemere o 22% a plyn o 47%. Tak pán Potočár, možno otázka, že ako dokážeme ľudí motivovať šetriť, keď im dáme takéto plošné riešenie do rúk, kde si v podstate napríklad pri elektrine ani neuvedomia, že zdražila? Ťažko. V takejto situácii budeme odkázaní na kampane a možno šírenie nejaké osvety. Najúčinnejší nástroj na motiváciu šetriť sú ceny. Ceny sú vo všeobecnosti nositeľ nejakých ekonomických informácií. A to, že ceny energií významne vzrástli, nám ukazuje, čo sa udialo na trhu medzi ponukou a dopytom. Teda, že tu bolo relatívne menej zdrojov spôsobené, to bolo napríklad výpadkami ruského plynu a ďalšími faktormi a na druhej strane sa už oživoval dopyt po energiách aj v súvislosti s postpandemickým oživením. Domácnosti však takéto informácie cez ceny nejakým spôsobom nedostanú. V prípade elektriny, ak odhliadneme od regulovaných zložiek, ktoré sa môžu meniť, tak nezaznamenajú žiaden náraz v budúcom roku. Čo je politicky určite ľúbivé, ale na druhej strane sa k domácnostiam nejakým spôsobom nedostane tá informácia, čo sa stalo na trhu, čo sa stalo s dopytom a ponukou a domácnosti tým pádom len na základe cien nebudú mať informáciu o tom, že energie sú relatívne vzácnejšie a nebudú prostredníctvom cien motivované šetriť. Sú aj nejaké možno iné krajiny, ktoré toto vyriešili lepšie alebo sa snažili vlastne ľudí prostredníctvom nejakých dotácií alebo obmedzení motivovať k tomu, aby si uvedomili, aká je situácia a že vlastne nemajú spotrebovávať rovnako ako v minulých rokoch? Cestu nejakej formy zastropovania alebo dotovania zvolilo množstvo krajín, avšak v mnohých prípadoch je zahrnutý aj motivačný mechanizmus. Príkladom je Nemecko alebo aj Francúzsko, kde štát taktiež ako u nás dotuje časť energií, ale len do určitej úrovne spotreby na základe predošlého obdobia. Toto sa napokon objavovalo v diskusii aj u nás počas posledných mesiacov, kedy sa hovorilo buď o zastropovaní cien elektriny do 85% spotreby, alebo predtým bol návrh len do 4 MWh spotreby. Nakoniec tá výsledná podoba opatrení nezohľadňuje takýto motivačný prvok. Pán Valdman, možno ešte otázka na vás k týmto cenám a potom by sme prešli aj k tým konkrétnym opatreniam, ktoré môžu ľudia robiť sami, keď chcú šetriť. Nemá možno aj česká vláda, alebo teda nie sú takéto ohlasy aj v Česku obavy z toho, že spotreba plynu ani elektriny nepôjde dolu, pokiaľ teda tieto opatrenia budú nastavené plošne, že ľudia si to neuvedomia? No, malinko bych oponoval svému kolegovi ve studiu. I bez ohledu na stropy, které začnou platit až 1. ledna příštího roku, se šetří. To znamená, jak české domácnosti, tak české firmy i za těch stávajících cen, třeba které mají zafixované, to znamená, pořád jsou výhodné, tak automaticky šetří. Česká vláda realizuje několik kampaní typu Deštník proti chorobě, typu Skrotíme energie.cz, kde prezentuje domácnostem, firmám veškeré možné úsporné opatření bez ohledu na jakékoliv stropování cen, ale v podstatě prezentuje
ty dopady té globální situace v souvislosti s válkou na Ukrajině a pobízí v podstatě domácnosti, firmy, aby maximálně spořili, tak aby zkrátka jednoduše nemuseli mít potřebu ať už plynu nebo elektrické energie a jenom pokles spotřeby plynu ve srovnání se stejným obdobím loňského a předloňského roku je zhruba o 20% bez ohledu na to, že ty stropy budou až od příštího roku. Ak môžem doplniť, tak aj na Slovensku už bol zaznamenaný pokles spotrebe. V prípade elektriny je to taktiež dvojciferný pokles, ktorý nastal v septembri podľa priebežných údajov SEPS. Avšak v tom septembri sa premietlo do toho zníženia najmä vypnutie Slovalka ako najväčšieho spotrebiteľa elektriny. V prípade domácnosti bol ten pokles menej markantný. Určite, že nie len ceny sú motiváciou šetriť, určite aj kampane majú nejaký vplyv a domácnosti aj za súčasných cien chcú šetriť. Myslím si, že každý má nejaké dôvody uvažovať racionálne o svojej spotrebe energii a aj pri súčasných cenách energii, ak energiu šetrím, znamená to finančnú úsporu. Som ešte teda doplnila k Slovalku, že ide o hliníkáreň na Slovensku, ktorá musela zavrieť práve kvôli tomu, že jej nevychádzal vlastne nákup elektriny na budúci rok a v podstate oni boli veľkým, veľkým spotrebiteľom elektriny na Slovensku, spotrebovali vlastne výrobu, ktorú zabezpečuje celé Gabčíkovo, ak to máme teda k niekomu prirovnať. Rada by som ale teda prešla aj k tým nejakým riešeniam, ktoré môžu robiť samotní ľudia. Ako vieme, ceny, ktoré nastavila vláda, ešte nie sú konečné, budú sa k ním prirátavať distribučné poplatky, ktoré stanoví Úrad pre reguláciu sieťových odvetví koncom tohto roka. Mnohé domácnosti ale teda v obavách začali riešiť situáciu už po svojom, svedčí o tom aj obrovský záujem o rôzne zelené opatrenia, napríklad fotovoltiku alebo tepelné čerpadlá, to sa spomína často. Pán Ilovič, na stránke Slovenskej inovačnej a energetickej agentúry už niekoľko mesiacov visí teda zoznam odporúčaných opatrení, ktoré by ľudia mali robiť alebo si pozrieť, ak chcú znižovať svoju energetickú náročnosť. Ale teda webová stránka Šetríme pre nás, ktorá v podstate tieto ako keby opatrenia zhrňuje, ale zároveň aj dáva ľuďom možnosť sa poradiť, nájsť nejakého energetického konzultanta SIEA a následne zistiť, že ako by mohli tú svoju situáciu riešiť. Tá bola predstavená až včera. Predstavoval ju minister hospodárstva spolu so SIEA. Tak možno, ak viete povedať, prečo táto kampaň prišla až teraz v decembri, mnohí možno potrebovali tú pomoc oveľa skôr takýmto spôsobom, lebo tá kampaň nie je len o stránke, ale je o tom, že by sa mala začať propagovať aj cez médiá. Čiže či už nie je trošku neskoro? Musím uviesť na pravú mieru, lebo my sme s tou kampaňou nezačali včera, začali sme podstatne skôr, začali sme už v máji tohto roku a my sa venujeme téme úspor a šíreniu tej samotnej myšlienky racionálneho a hospodárneho využívania energie, či už v domácnostiach, v podnikoch, v obciach, prakticky všade, venujem prostredníctvom národných projektov od roku 2010. Čiže nie je to nová téma, je samozrejme veľmi ťažké sa dostať do prime timeu všetkých médií, tak ako sme tu a teraz. Proste v minulosti to šetrenie energiou nebola až taká dôležitá téma pre mnohé domácnosti. Takže určitou formou sa tomu venovali aj skôr. Začali sme z prvé kroky tej kampane a pre informácie sú teda k dispozícii boli k dispozícii už pred letom. Je pravda, že tá tvár kampane sa vyvíjala v čase a k ohláseniu alebo teda k spusteniu tej webovej stránky, ktorá je takým uceleným riešením a bude zhromažďovať informácie úsporné a zároveň aj informácie o podpore poskytovanej došlo až včera. Či je to neskoro? Ja si nemyslím, že je to neskoro, pretože šetriť sa dá prakticky kedykoľvek. A aj ten zvýšený záujem domácností o rady a zvýšený počet kontaktov na našej bezplatnej linke poukazuje na to, že domácnosti aktívne vyhľadávajú tie informácie a koniec koncov ich majú. Mňa by ešte zaujímalo, že vlastne čo teraz očakávate, že táto kampaň zmení, alebo teda to, že vznikla tá stránka, čo je teda jej hlavným prínosom? Je to to, že by sa malo niečo zmeniť už túto zimu, alebo to majú byť aj rady pre budúcoročné obdobie, alebo čo je teda hlavným prínosom? Väčšina tých rád sa týka zmeny správania. Je to hlavne o odhalení nejakého vnútorného nastavenia alebo vnútorných chýb, ktoré sa v tých domácnostiach dejú a ktoré generujú nejaké šetrenie, ale najzásadnejšie úsporné opatrenia sú spojené s investíciou. A keďže investíciu je potrebné naplánovať, je potrebné aj niečo dodať, tak to už asi tento rok nestihnú.
Tá kampaň má jednotný vizuál, čiže má jednotnú formu. Očakávame, že sa pripoja aj ostatné verejné inštitúcie. Máme pripravené materiály, ktoré si môžu tlačiť a vyvesiť na nástenku správcovia alebo bytové domy individuálne. Čiže ten účel tej kampane je zjednotiť tú komunikáciu, dať jej tvár, dať jej viaceré komunikačné kanály. Čiže bude nasledovať kampaň v televízii a kampaň v rádiu. Nerozvedia sa tam niečo radikálne nové, pretože tie rady už sú v etere aj na našej pôvodnej stránke SIA.sk zverejnené naozaj dlhšiu dobu, ako ste spomínali, ale budú to mať v ucelenej forme a vytvorí to taký jednotný vizuál tej kampane. Pán Waldman, v Čechách takáto podobná kampaň sa rozbehla už skorej. Vy máte takisto aj stránku Skrotíme energie, kde si záujemcovia mohli vypočítať napríklad aj okamžité energoúspory. Aké výsledky teda zatiaľ pozorujete? Čo sa možno zmenilo? Akú máte spätnú väzbu od ľudí? Nakoľko to vlastne ľuďom pomáha takéto niečo? Kampaň Skrotíme energie je vlastne součástí deštníku proti drahotě, který realizuje centrálně vláda jako taková a úřad vlády, kde je celá řada opatření a těch rad, které se týkají nejen těch opatření v souvislosti s okamžitými úsporami, ale je tam i problematika příspěvku na bydlení, sociálních dávek, zkrátka by všichni měli informace na té jedné hromadě, jak se říká. Skrotimeenergie.cz je pak vlastně jakoby podskupina té kampaně a tato cílí primárně na ty nejvíce ohrožené domácnosti a cílem vlastně té kampaně Skrotíme energie.cz je vybudovat rozsáhlou poradenskou síť přes úřady práce, sociální služby až po takzvané místní akční skupiny, případně energetické specialisty, aby ta pomoc konkrétní se dostala k těm posledním dveřím toho posledního člověka v té poslední vesnici, když to řeknu úplně na rovinu. Zkrátka jednoduše, aby to nebylo jenom na internetu, jenom v médiích, jenom klasicky v multimédiích, ale aby ta kampaň působila přímo v terénu, protože sociální služby, které působí standardně v terénu, celkem snadno identifikují ohrožené domácnosti, které mohou pomoci s čerpáním dávek, příspěvku na bydlení, mohou jim pomoci právě s radami na to, jakým způsobem se chovat v domácnosti, které spotřebiče jsou nejvíce zatěžující ten celkový provoz, co se týká financí. A pak té kampani vlastně přispívají ještě místní akční skupiny a energetičtí specialisté, kteří pro tyto lidi nejohroženější tou energetickou chudobou v podstatě zdarma zajišťují poradenství, kde zateplit, jak zateplit, můžou se udělat i rychlejší opatření. Spustili jsme pro ně program NZ Nová zelená úsporám Light, kdy dáváme až 150 000 dotaci na ty základní opatření, výměna oken, nafoukaná izolace na půdu, která se dají prakticky realizovat i v těchto měsících. Tam k tej novej zelenej úsporám Light sa ešte dostaneme. Pán Ilovič, možno otázka aj na vás, že či táto nová stránka aj u nás zhrňa všetky tieto možné spôsoby dotácií. Máme ich teda viacej na Slovensku, máme zelenú domácnostiam, ktorá je pod SIA, máme takisto obnovu domov, ktorá je pod Slovenskou agentúrou životného prostredia. Tak či sa ľudia dozvedia všetky tieto veci na tej stránke? Nepočujeme vás? Áno, jedna časť stránky je venovaná práve aj podporným mechanizmom a podporným schémam, ktoré sú aktuálne k dispozícii. Zhrňame to, aby tie informácie boli na jednom mieste. Je to rozdelené do kategórií, či je to podpora iba zariadení, alebo ako ste spomínali, komplexná obnova rodinných domov, či už prostredníctvom programu Obnov dom, alebo s využitím prostriedkov zo Štátneho fondu rozvoja bývania. Pán Maco, vás sa spýtam, vy vlastne v rámci Slovenskej agentúry životného prostredia realizujete schému obnovy domov, ktorá je teda podporená peniazmi z plánu obnovy Európskej únie. Tak možno, ako sa vy snažíte ľuďom predať informácie, aby vedeli, ako sa môžu hlásiť o túto schému, kde nájdú nejaké poradné orgány, ako sa môžu obrátiť na nejakých energetických analytikov a podobne. Kde tieto informácie nájdú, ako ich poskytujete a ako máte odozvu od ľudí? Ďakujem za otázku. Takže v prvom rade odporúčam potenciálnym záujemcom ísť na našu webovú stránku www.obnovodom.sk, kde sú komplexne zhrnuté všetky informácie. A popri tom sme otvorili 10 regionálnych centier, ktoré sídlia v krajských mestách. Regionálne centra sú otvorené počas týždňa, sú dostupné k potenciálnym záujemcom, kde dostanú komplexné poradenstvo od
vlastne od tej administratívnej časti, čo treba vyplniť, ako to treba vyplniť, aké sú povinné dokumenty, aké sú povinné prílohy. Vieme ich odkazať na Slovenskú komoru stavebných inžinierov, ktorá zahrňuje certifikovaných inžinierov a odborne spôsobilé osoby v oblasti energetiky, ktoré im vedia vypracovať energetický certifikát, po prípade projektové energetické hodnotenie alebo aj energetický audit, čiže komunikujeme prostredníctvom, digitálne prostredníctvom webu, fyzicky prostredníctvom regionálnych kancelárií. Máme dostupnú aj zelenú linku, ktorá je dostupná 5 dní v týždni, kde vedia ľudia zavolať a vlastne základné informácie sa opýtať. Komunikujeme takisto prostredníctvom e-mailov. Spustili sme rôzne kampane, hlavne na regionálnych úrovniach, kde využívame regionálne média a snažíme sa komunikovať priamo s potenciálnymi záujemcami. Viete povedať možno, že aj ako máte odozvu od ľudí, že aká je možno návštevnosť tých regionálnych centier, alebo že či viete nejako už teraz zmerať úspešnosť, lebo teda tá schéma, tie prvé dve výzvy v rámci schémy plán obnov dom boli vyhlásené už pred niekoľkými mesiacmi, tak možno, že ako máte odozvu? Opravím vás, bol vyhlásená 15. oktobra. Čiže vlastne ešte nemáme ani 2 mesiace. Štandardná výzva je viac menej už vyčerpaná. Ideme do nej momentálne prealokovať ďalšie peniaze. Tam musíme teda spomenúť, že ide o prvú výzvu. Nie je to, že by sa minuli všetky peniaze, lebo ide o 500 miliónov eur a tie prvá máme výzva k dispozícii až do roku 2026, takže ide o prvú časť. Áno, my sme pustili prvé dve výzvy, štandardnú a zvýhodnenú. Voláme ich pilotné, pretože na týchto výzvach sa snažíme otestovať vlastne spätnú väzbu od potenciálnych prijímateľov, od odbornej verejnosti a celkovo chceme vedieť, ako sme to nastavili. Zatiaľ to vyzerá veľmi pozitívne, pretože čo sa týka štandardnej výzvy, myslím, že sa blížime k číslu 1600 podaných žiadostí. Pri sociálnej výzve je to trošku menej, tam je to myslím, že okolo 120 žiadostí. Plus minus to vychádza tak, že chodí k nám asi 6 žiadostí denne. Čo sa týka vyťaženosti konzultačných centier, tie sú relatívne dosť vyťažené. Celkom som bol prekvapený, že víkendy sú veľmi slabé, ale cez týždeň je tá vyťaženosť veľmi, veľmi veľká. Priemerne máme v centre návštevnosť od 20 do 50 záujemcov denne. Čiže rozmýšľame dokonca aj nad posledením regionálnych kancelárií, po prípade otvorením ďalších dvoch regionálnych kancelárií. Pán Potočer, vás sa spýtam, táto kampaň, vlastne, ktorú Slovensko spustilo, by mala ľuďom kvázi aj pomôcť nájsť tie informácie rýchlejšie, jednoduchšie, aby nemuseli ísť na 6 rôznych stránok. Ako to možno vnímate vy, či to pomôže ešte túto zimu, alebo je to skôr opatrenie pre tú budúcu zimu, pretože veľa z tých opatrení, ktoré sú finančne náročnejšie, na tie sa aj dlhšie trvá, tak čaká, takže ako to vnímate vy? Domácnostiam pomôže, ak budú informácie a už aj sú centralizované na jednej platforme. Počas toho uplynulého roka domácnosti počúvali jednak veľké množstvo informácií a zároveň často protichodných, meniacich sa, takže bolo pomerne ťažké zorientovať sa v tom, čo je napokon schválené alebo čo bude platiť od budúceho roka. Zároveň ceny energie pre domácnosti, ktoré podliehajú regulácii, sa zmenia až od 1. januára. Takže odhliadnúť od tej robustnej diskusie až od januára. Väčšina domácností to zdraženie pocíti. Odhliadnúť od nejakých špecifických príkladov bytových kotolní. Čo sa však týka ešte možno tak zoširšia tej otázky, tak otázka je tiež verejná správa, ktorá bola celý čas v úzadí a prvý systematický materiál, ktorý štát prijal pre svoje vlastné budovy, pre svoju vlastnú štátnu správu, prišiel až na začiatku vykurovacej sezóny. Až vtedy boli konkrétne opatrenia dané pre úrady a rôzne ďalšie administratívne myslím, budovy. Myslím, že niekoľko tých bodov, ktoré tam bolo, mali áno, áno, vlastne niekoľko bodov, taký rezervoár možných riešení, prostredníctvom, ktorých majú úrady dosiahnuť 15% úsporu energii. Ale toto prišlo až pomerne neskoro. Hoci celý rok bola diskusia o domácnostiach aj o súkromnom sektore. Pán Ilovič, niekoľkokrát som spomínala, že teda záujem o zelené opatrenia ako fotovoltika alebo tepelné čerpadla viacnásobne prevyšuje ponuku dnes, čo je naozaj teda nevydané. A sú to finančne náročnejšie opatrenia. Tak povedzme si možno, že na čo všetko myslieť pred tým, ako sa človek rozhodne, že takéto nejaké opatrenia chce využiť a chce do nich investovať, aby sa mu vôbec oplatili. Pretože vyzerá to tak, že vznikol ošial tak trochu okolo týchto zelených opatrení a čo si možno ľudia neuvedomujú a mali by. Neviem, či je to ošial, ale ten záujem je naozaj kontinuálny a má stúpajúcu tendenciu. Samotná podpora zariadení na využívanie obnoviteľných zdrojov, ktorá je teda v gestii našej agentúry a realizovaná je prostredníctvom projektu Zelená domácnosť, beží od roku 2015.
A z toho pôvodného stavu, keď napríklad tepelné čerpadlá nemali motiváciu domácnosti inštalovať, ak mali na pozemku plyn, sme sa dostali do stavu, kedy si preventívne alebo proste cieľenie plyn odstavujú, teda tú dodávku, ten odber rušia a prechádzajú k tepelným čerpadlám. Čiže áno, ten dopyt je v celej Európe výrazne vyšší a stúpa. No, základná otázka alebo základný krok, ktorý vravíme, že pred tým rozhodnutím má padnúť, je poznať vlastnú spotrebu. A aby bolo efektívne to zariadenie, ktoré si plánujú nainštalovať, tak by mali byť vykonané všetky opatrenia, všetky dostupné opatrenia na zníženie potreby energie. Teda potreby tepla na vykurovanie, prípadne potreby tepla na ohrev vody. Čiže najprv prioritu majú aj Európska komisia, to pre ďalšie obdobie veľmi dôrazne prizvukuje ten princíp energy efficiency first, to znamená, že prvoradosť energetickej efektívnosti. Takže najprv vykonajme všetky opatrenia, aby sme znížili tú potrebu a potom inštalujeme obnoviteľný zdroj. Vieme povedať aj nejaké konkrétne veci, ktoré ľudia môžu urobiť, aby si znížili tú energetickú náročnosť, nejaké kroky, ktoré sú jednoduché a možno sa dajú spraviť ešte túto zimu. Áno, samozrejme, neviem, čo sa dajú spraviť túto zimu, pretože my sme už dosť neskoro v sezóne, ale sú to práve tie stavebné, tie investičné opatrenia. Keď si vezmeme starý nezateplený dom a zmeníme zdroj energie, tak skončíme, iba nahradíme jednu energiu druhou, ale naša spotreba bude stále vysoká. Čiže prioritou by malo byť výmena okien, výmena dverí, izolácia strechy, podlah, prípadne komplexná obnova vrátane zateplenia obvodového plášťa, tak aby tá naša potreba bola menšia. Jednak teda znížime tú investíciu následnú do toho zdroja a vyvarujeme sa tomu problému, že budeme mať predimenzovaný ten zdroj, lebo ak potom ten zdroj bude fungovať 15 rokov a budeme postupne realizovať tie opatrenia, tak môžeme skončiť s zariadením, ktoré nie je absolútne vhodné pre ten dom a nebude fungovať efektívne. Čiže všetky tieto opatrenia by mali spraviť predtým. Samozrejme, nie je to jednoduché a pre tú krátkosť času je aj problematické zohnať zateplovaciu firmu alebo realizovať taký komplexný projekt obnovy. Tu by som sa spýtala, v rámci Slovenskej inovačnej energetickej agentúry spravujete teda schému Zelená domácnostiam, ktorú sme niekoľkokrát spomínali. Tá poskytuje dotácie práve na fotovoltaiku, tepelné čerpadlá, slnečné kolektory. Niektoré tie opatrenia sú len pre domy, niektoré sú pre domy aj pre byty. No a do konca roka 2023 je na tento účel k dispozícii ešte 15 miliónov eur. Tam treba povedať, že to netýka Bratislavy, pretože sú to peniaze z európskych, teraz sú to európske peniaze, ktoré už pre Bratislavu sú na teraz vyčerpané. V akej výške je ale teda možné investíciu preplatiť? Čo majú ľudia čakať? Čo si musia vlastne pripraviť zo svojho? Pre každé to zariadenie je určená sadzba a samotná výška podpory závisí od výkonu toho zariadenia, ktoré inštalujú. Čiže napríklad pre tepelné čerpadlo je možné získať až 3400 eur, ale je to pri výkone 10 kW. Ale nie je cieľom, aby každá domácnosť žiadala maximálnu sumu podpory, ale aby mala podporené také zariadenie, aké skutočne potrebuje. Čiže ona, tá maximálna suma podpory sa odvíja od výkonu zariadenia. Ale zariadenia majú svoje sadzby, čiže... Ale máme tam asi aj nejaké obmedzenie 50%, ak si správne spomínam. Maximálna miera podpory je 50%, to znamená, že z tej faktúry celkovej za dodávku a inštaláciu môžeme preplatiť maximálne 50% oprávnených výdavkov. Oprávneným sú pritom súvisiace práce a súvisiaci materiál s inštaláciou zariadenia, ale nie napríklad výmena vykurovacieho systému. Keď sme pri tom, koľko sa prepláca peňazí, čo ak človek napríklad nemá tú zvyšnú polovicu? Čo má urobiť? Čo mu možno radíte? Pretože tou situáciou dnes sú ohrozené hlavne teda menej finančne zabezpečené domácnosti. Tak čo majú vlastne robiť? No, ako ste spomínali, financovanie pre tento projekt je zabezpečené z európskych štrukturálnych fondov. A tým pádom sa musí riadiť pravidlami, ktoré boli dané a sú historicky dané od roku 2014. My nevieme tak pružne zmeniť ten projekt a aj pre chýbajúcu definíciu tej energetickej chudoby sa vlastne nebol ani zamýšľaný tento projekt, že ju bude konkrétne riešiť. Adresne sa tomu môžeme venovať až v budúcom roku, kedy nám nabieha nové programovacie obdobie a financovanie bude zabezpečené prostredníctvom programu Slovensko.
a to nám umožňuje väčšiu flexibilitu v tom financovaní. Čo môžu domácnosti robiť zatiaľ, je využiť ponuky bank, ktoré majú v ponukách zelené úvery a financovať to z úveru, oni majú vlastné prostriedky. Vieme aj povedať, že pri tom programe Slovensko, čo sú teda nové eurofondy, ktoré budeme mať na ďalších 7+3 roky, sa už uvažuje o tom, že by ľudia mohli dostať plné preplatenie tej sumy? Je to vôbec ako keby na stole? Je to na stole. To opatrenie prijíma, teda je tam použiteľné alebo uplatniteľné pravidlo 100% financovania. Samozrejme, nebude to plošné pravidlo. Bude musieť byť vymedzené pre určitú skupinu obyvateľstva a teda či už to bude energetickou chudobou zasiahnutá skupina obyvateľstva alebo aj obyvateľstvo v oblastiach s riadenou kvalitou vzdušia. To sa teraz ešte nevieme, alebo teda nie je to ešte pevne stanovené. Samozrejme, ako sa bude blížiť čas spustenia toho projektu, tak budeme všetky prognostiky komunikovať. Pán Waldmann, otázka na vás. Vy ste teda už spomenuli tú schému, ktorá funguje v Čechách. Zelená úsporám Light, je to taká trochu novinka a vlastne je, v podstate funguje na princípe, že ľudia nemusia mať tie prvotné prostriedky. Viete nám k tomu možno povedať viacej, ako to funguje a kto sa môže vlastne hlásiť o tieto peniaze? Ano, já možná ještě na úvod bych okomentoval vlastně ty obecnější energeticky úsporná opatření. U nás ten program Zelená úspora běží zhruba od roku 2008, kdy vlastně odstartovali ty první vlny dotací. Stabilně běží podpora od roku 2015 emisních povolenek. Na podzim loňského roku se nám podařilo vyjednat zdroje z Národního plánu obnovy zhruba 15 miliard korun, takže v podstatě od loňského podzimu financujeme do současných dnů program Nová zelená úspora, který je zaměřen klasicky na energetické úspory, na tepelná čerpadla, na fotovoltaiku, ať už na rodinné nebo bytové domy z Národního plánu obnovy a máme 15 miliard českých korun v podstatě během jednoho roku vyčerpáno. Domácnosti hledají okamžitá řešení, to znamená naprostý prim, hraje fotovoltaika, máme 50 tisíc žádostí na fotovoltaiku, tak aby zkrátka jednoduše si přímo domácnosti pomohly s výrobou energie z elektrických, z obnovitelných zdrojů a to, co je potřeba říct si, že díky tomu, že tam většina těch projektů a většina těch domácností už má zateplený dům z těch předchozích etap, tak je to pro nás to win-win řešení. Program NZU Light jsme právě řešili z těch problémů, o kterých vy hovoříte, to znamená, co s domácnostmi, které nemají peníze na předfinancování a které potřebují vyšší míru dotace, protože ta klasická dotace v Nové zelené úsporám je 50% celkových nákladů. To znamená, pro tyto domácnosti jsme připravili program NZU Light. Jsou to domácnosti, které tvoří starobní důchodci nebo domácnosti, které tvoří lidé s postižením zdravotním, anebo jsou to domácnosti, které mají nárok na příspěvek na bydlení. To znamená, spadají do té kategorie nízkopříjmových domácností a čerpají příspěvek na bydlení. Těmto domácnostem v podstatě dokážeme dát 150 tisíc českých korun na to, aby si udělali maximální možná opatření, která v tu chvíli udělat mohou. To znamená, mohou si vyměnit dveře, okna, mohou si zateplit fasádu, mohou si zateplit půdu, střechu, zkrátka jednoduše mohou si udělat ta opatření, aby se vešly do 150 tisíc korun. Po případě, pokud si samozřejmě chtějí přidat ze svých prostředků, tak mohou. Protože je to citlivá cílová skupina, pro kterou jsou vůbec jakoby investiční opatření, natož dotace poměrně velkou neznámou a bariérou, tak přímo v terénu těmto domácnostem budou pomáhat a doporučovat ta příslušná opatření, ta poradenská síť spočívající v energetických specialistech, spočívajících v místních akčních skupinách. To znamená, aby ten člověk opravdu nebyl v tom sám, jenom si musel sednout k internetu, ale aby přímo k němu někdo došel, nabídl tu službu. Samozřejmostí je vyřízení komplexní žádosti o podporu, ale on by měl doporučit i ta vhodná opatření přímo šitá na míru tomu danému obydlí, tomu danému domu. A to, co je důležité, budeme ty dotace umožňovat buď platit klasicky ex post, to znamená, je to na volbě toho žadatele té domácnosti, ale budeme umožňovat poskytnout zálohu předem, to znamená, podá žádost o podporu,
se píše se odborný posudek, kde jsou ta doporučená opatření, předpokládané náklady a budeme posílat tu maximální částku, pokud bude na tu maximální částku nárok z těch předpokládaných nákladů a opatření 150 000 korun českých na účet té domácnosti a ta domácnost bude mít 12 měsíců povinnost, do 12 měsíců povinnost vyúčtovať toto opatrenie, co za tie peniaze v podstate zrealizovala. Tu by som sa spýtala, o aké peniaze vlastne ide, či sú to vlastne peniaze z českého štátneho rozpočtu, alebo ide o nejaké fondy, lebo bavili sme sa tu aj pred debatou, ale aj teraz pán Ilovič napríklad spomínal, že máme nejako nastavené tie fondy a už to teraz nejde zmeniť, tak ako to rieši Česko? Tak ešte bych, my ty klasické evropské fondy, ako je operačný program životní prostředí, ty používáme pro domácnosti na kotlíkové dotace, to znamená výměny nevyhovujících kotlů. A pak máme právě program Nová zelená úsporám, který zahrnuje energetické úspory nebo instalaci fotovoltaiky a aktuálně ho financujeme v podstatě ze tří zdrojů. První zdroj jsou emisní povolenky, de facto státní rozpočet. To byly všechny žádosti, které chodily do konce října loňského roku. Od října loňského roku do dnešních dnů financujeme program Nová zelená úsporám z Národního plánu obnovy, to znamená z nástrojů Evropské komise pro postcovidová opatření, kde jsme vyjednali 15 miliard korun českých právě na tato opatření. A de facto v těchto dnech začínáme přijímat žádosti do Nové zelené úsporám, které budeme zdrojovat z modernizačního fondu. Podařilo se nám v létě předložit na Evropskou investiční banku schéma Hausener, kterým jsme si řekli o 55 miliard, které půjdou do renovací rodinných a bytových domů v těch následujících měsících a letech. A díky tomu, že to jsou prostředky z modernizačního fondu, které jsou potom poskytovány domácnostem podle legislativy týkající se našeho státního fondu životního prostředí, tak tam máme poměrně volné pole působnosti, jak ten nástroj nastavíme a naprosto bez problémů pro nás je nastavení i toho zálohového financování. Samozřejmě s těmi riziky, že může dojít ke zneužití finančních prostředků, ale zase proto eliminaci těchto rizik tam působí přímo v terénu ty energetičtí specialisté, ty místní akční skupiny. Takže ta povaha zdrojů aktuálně, o které se bavíme, jsou prostředky modernizačního fondu. By som sa aj spýtala, aký je záujem od ľudí, lebo ste spomínali, že ide o ľudí, ktorí nemajú veľké skúsenosti s takýmito schémami, predtým sa o ne nehlásili, preto im treba poradiť, chodia za nimi teda tí energetickí odborníci, tak aká je spätná väzba? My sme tú výzvu vlastne vyhlásili a zveřejnili nedávno s tým, že príjem žiadostí začína až od 9. ledna příštího roku. Ten důvod byl, že jsme to v podstatě nastavili, tak to vyhlásili a příjem žádosti začínáme až od ledna, aby jsme právě vytvořili ten prostor v terénu, aby tyto domácnosti, tento typ domácností mohli navštívit ty energetičtí specialisté, ty místní akční skupiny a mohli jim skutečně pomoci. Ten zájem z telefonátů, které máme i my na státním fondu, nebo které zaznamenávají ty místní akční skupiny, ty energetičtí specialisté, je mimořádný. My očekáváme, že v té první vlně, jakmile se spustí příjem žádostí, tak máme v té výzvě alokováno zhruba 1,5 miliardy korun. To znamená, pokud by všechny domácnosti využili toho stropu 150 tisíc, tak je to uspokojení 10 tisíc domácností, co se týká provedení těch energetických opatření jako takových a očekáváme, že tento zájem se v těch prvních týdnech po spuštění příjmu žádostí naplní. Ta naše poradenská síť, jenom pro vaše informace, v tuto chvíli zahrnuje 350 konkrétních poradců působících v terénu na území celé České republiky. To znamená 350 telefonů, mobilů, kontaktů na ty lidi, kteří na zavolání jsou schopni poradit, případně si domluvit termín návštěvy a řešit toho konkrétního člověka, ať už to je starobní důchodce, anebo to je třeba matka samoživitelka, která čerpá příspěvek na bydlení. Tu sa vás, pán Maco, opýtam, pretože u nás v podstate zateplovanie, výmenu okien a podobne rieši práve tá schéma obnovy domov. Tak keby ste priblížili, aké dve výzvy máme aktuálne vypísané a aký je medzi nimi rozdiel, pretože tá štandardná, teda hovorili ste, že už je minutá aj, má iné podmienky ako tá zvýhodnená. Tak v čom je ten rozdiel a pre koho sú určené?
Možno by som najprv v skratkosti povedal, v čom sú tie výzvy rovnaké. V čom sú tie výzvy rovnaké. Takže vlastne jedná sa cieľom komponentu 2 obnovy domov je vlastne úspora 30% primárnej energie oproti stavu spred rekonštrukciou. To sú vlastne podmienky Európskej únie, áno, že áno. Ak chcú ľudia tie peniaze získať, tak musia dosiahnuť aspoň áno, takú 30% úsporu minimálne. Máme rozdelené opatrenia do dvoch kategórií, do kategórii A a do kategórii B. Kategórie A sú tzv. Tvrdé opatrenia, ktorými cieľne zvyšujeme energetickú efektívnosť a znižujeme spotrebu energie domu. Tam patrí zateplenie obálky, výmena okien, zateplenie stropu, výmena dverí, všetky vlastne opatrenia, ktoré nám znižujú samotnú spotrebu daného domu. To, čo spomínal aj pán Ilovič, že v podstate treba si najprv pozrieť, ako znížiť tú energetickú náročnosť a až následne inštalovať nejaké zariadenie. Áno, a samozrejme potom v druhej fáze prichádzajú opatrenia zo skupiny B, kde medzi prvými idú opatrenia výmena zdrojov a vykurovania. Ako spomínal pán Ilovič, v prípade, že dom pred samotnou rekonštrukciou mal potrebu, vymyslím si, 10 kW, po rekonštrukcii má potrebu 3 kW, bolo by neefektívne tam nechať existujúci kotol alebo respektíve existujúce zariadenie na výrobu tepla, či vymeníme zariadenie na výrobu tepla a potom prichádzajú tzv. Doplnkové zelené opatrenia ako zelená strecha, fotovoltika, solárne kolektory, deniaca technika a tak. Toto sú vlastne tieto dva parametre sú spoločné pre obidve výzvy. Pre obidve výzvy je momentálne vyalokovaných 500 miliónov eur. V rámci vlastne prvých dvoch pilotných výzviev sme do obidvoch, do štandardnej aj do sociálnej pustili 15 miliónov eur. Rozdiel medzi nimi je ten, že v štandardnej výzve preplácame do 60% nákladov. A sú tam vlastne dva také milníky. Prvý milník je 30% na úspora, vtedy žiadateľ môže dostať 14 000 eur. A druhý milník je, ak žiadateľ dosiahne 60% úsporu, tak môže siahnuť až po 19 000 dotácie. A potom je sociálna výzva, kde ideme intenzitou až 95%. To znamená, že preplácate 95% nákladov. Áno, 95% nákladov, či vlastne žiadateľ potrebuje mať len 5% nákladov. Je tam maximálna, myslím, že výška dotácie 18 000, čiže je to menej ako 500 eur, čo musí mať žiadateľ pripravený z vlastných zdrojov. Tu si ale povedzme, že a v čom sa líšia tí žiadatelia, lebo nie každý sa môže uchádzať o tú zvýhodnenú výzvu. O štandardnú výzvu sa môže uchádzať každý, bez ohľadu na regionalitu, bez ohľadu na... musí byť občanom Slovenskej republiky a samozrejme musí mať rodinný dom, ktorý je kategorizovaný ako rodinný dom. Pri sociálnej výzve musí mať v rodine dieťa z tepa, zdravotne ťažko postihnuté, alebo musí mať 4 a viacej detí. Čo sa týka vlastne týchto ako keby rozdielov v týchto dvoch schémach, tak hovoríte, že stačí pri tej zvýhodnenej schéme mať 500 eur. Čo ak ale napríklad človek nemá žiadne tie peniaze a nevie zo svojho vrecka vlastne dať nič. Zároveň treba povedať, že tie peniaze treba mať pre dom, vy ich iba preplácate spätne, takže v podstate treba mať celú tú sumu na začiatku a až následne preplatíte. To je ale pre veľa ľudí problém. Ako vidíme aj v Čechách, tak sa snažia vlastne prísť nejakou schémou aspoň takých tých základných prvkov, ako zateplenie alebo výmena okien, kde by ľudia nemuseli mať nič. Tak čo majú robiť ľudia na Slovensku, ak nemajú proste tieto prostriedky? A mysleli sme na toto a preto sme vlastne oslovili Európsku investičnú rozvojovú banku a takisto Slovenskú bankovú asociáciu. Prostredníctvom Slovenskej bankovej asociácie sme oslovili všetky komerčné banky na Slovensku, aby pristúpili k tejto schéme a ponúkali úverové produkty, ktoré by slúžili na podporu tejto schémy. V spolupráci s Národnou bankou Slovenska sa nám podarilo vyjednať zníženie špecifických kritérií pri tejto danej schéme. To znamená, že ľudia, ktorí by inokedy prepadli cez sito v banke, teraz môžu siahnuť k úverovému produktu a v spolupráci s Európskou investičnou rozvojovou bankou momentálne je to na spadnutie, sa snažíme dosiahnuť 100 miliónové krytie pre komerčné banky, pre sociálne znevýhodnené skupiny, aby vlastne vedeli si siahnuť na úverový produkt kvality hypotekárneho úveru, ale nemuseli si vlastnú nehnuteľnosť založiť, pretože Európska investičná rozvojová banka za nich bankovú zabezpeku zloží do komerčnej banky.
To hovoríte o spolupráci s bankami, tak ja keď si spomínam, že sme sa o tom rozprávali, mali ste spoluprácu s dvomi. Ako to teda vyzerá aktuálne? Je väčší záujem od bank prihlásiť sa do tejto schémy a pomôcť? Áno, momentálne máme už 5 bank, ktoré pristúpili a ďalšie dve zvážujú pristúpenie v krátkej budúcnosti. A ako to vyzerá s ľuďmi? Pretože vieme, že teda ide väčšinou o rodiny a domácnosti, ktoré nemajú skúsenosti s tým podávať si nejaké žiadosti, zároveň teda nemajú tie peniaze, možno sa boja. Máte už aj nejaké prvé výsledky, koľko ľudí vlastne si vôbec žiadalo o takúto pôžičku? Žiaľ, týmto informáciám sa nedostaneme, lebo to je tajomstvo medzi bankou a klientom, ale sledujeme to na základe toho, že viacej bank má záujem pristúpiť k tejto schéme, čiže asi to v rámci trhu je atraktívna vec. Spolu s tým, že vidíme, že o výzvu, aj keď marketingovo sme ju extrémne nepodporili, je relatívne veľký záujem. Máme približne za deň asi 6 žiadostí, čo je veľmi pozitívne, že žiadosti chodia v relatívne vysokej kvalite. To znamená, že vidno, že ľudia si to vedia pekne pripraviť, spísať, nachystať, takže celkovo zatiaľ to hodnotíme veľmi pozitívne. Tu by som sa spýtala pána Potočára, ako možno vy hodnotíte tieto rôzne schémy, ktoré fungujú na Slovensku a v porovnaní s tými, ktoré fungujú v Čechách? Lebo vidíme teda, že v Čechách aspoň na nejaké veci ľudia nemusia mať žiadne prostriedky a u nás teda treba mať úver. Tak ako, čo je podľa vás možno výhodnejšie, alebo ako hodnotíte vlastne tento rozdiel, ktorý tu je medzi tými rôznymi schémami? Toto je bod, kde sa stretáva energetická politika a sociálna politika. Energetická politika sleduje svoje ciele, v rámci nich je to aj energetická efektívnosť. Sociálna politika štátu zase cieľi na to, aby boli podporené určité zložky obyvateľstva, aby bola nejaká doručená pomoc. V tomto ohľade je dlhodobým problémom to, že pri tejto nejakom mixovaní sociálnej a energetické politiky varíme z vody, pretože neexistujú nejaké univerzálne kritéria. Napríklad vo vašom prípade ste nejaké kritérium našli, je to cez počet detí alebo cez zdravotné postihnutie dieťaťa, ale zároveň nemusí byť nevyhnutne zvýhodnený človek, ktorý energetickou chudobou trpí v tom zmysle, že býva vo veľkom dome niekde na Orave, ktorý je vykurovaný elektrinou a má reálny problém s úhradou za energie. Častokrát môže ísť aj o samoživiteľov, ktorí ani nemajú vlastne toľko detí, ale majú dnes aktuálne problém. Takže napríklad. Takže práve v dôsledku tohto sa potom niekedy, toto nie je konkrétne príklad víziev na obnovu domov, ale možno skôr toho dotovania energií, uberáme cestou tých plošnejších riešení, ktoré sú jednak nákladnejšie pre štát a na druhej strane nie je doručená pomoc tým skupinám obyvateľov, ktorí by tú pomoc v rámci nejakej sociálnej politiky mali dostať. Takže riešením by bolo nastavenie nejakého konceptu, ktorý by umožňoval realizovať opatrenia adresnejšie, tak aby boli efektívnejšie. Ak by som mohol zareagovať, Európska komisia pri samotnom tvorbe tohto komponentu nás vyžadovala, aby sme nejakým spôsobom adresovali energetickú chudobu. My sme sa snažili nájsť nejaké riešenie, lenže žiaľ momentálne energetická chudoba legislatívne nie je zadefinovaná, čiže nevedeli sme nájsť nejaké konkrétne riešenie, ktoré by nejakým spôsobom zase nezvýhodňovalo istú skupinu. A dúfame, že v blízkej budúcnosti bude energetická chudoba na Slovensku legislatívne zadefinovaná a potom samozrejme plánujeme toto zahrnúť aj do plánu obnovy. Vieme aj, ako to vyzerá so zadefinovaním energetickej chudoby na Slovensku? Rieši sa to vôbec? Lebo sa to spomína stále, aj v médiách sa to stále opakuje? Z mojich informácií to už rieši. Prvé výstupy by mali byť budúci rok, ale neviem to. Vlastne Ursula na tejto téme pracuje už dlhodobo. Jednu koncepciu boja proti energetickej chudobe na vládu predložil už pred niekoľkými rokmi, ale vláda ju nikdy neprerokovala. A teraz na jeseň predstavil novú koncepciu, kde aj nenavrhuje samotnú definíciu energetickej chudoby, ale dáva vláde návod a nejaké základné východiska v tom zmysle, ako je nastavená v iných štátoch EÚ. A ak sa môžem dotknúť toho, tak štáty EÚ vychádzajú z dvoch princípov. Jeden princíp je ten, že energeticky chudobný človek je definovaný tým spôsobom, že po túto
kategóriu spadá, ak mu po úhrade výdavkov na energie, teda najmä na teplo, elektrinu, plyn a tak ďalej, nezostáva príjem na úrovni životného minima alebo nejakého iného kritéria. Alebo druhá možnosť, ktorú sa oberajú štáty EU, je, že daná domácnosť nemá finančné zdroje na zabezpečenie dostatočného energetického komfortu, teda na svietenie, vykurovanie a podobne. Tu by som sa, pán Waldman, spýtala vás. Vy ste teda hovorili, že vaša light schéma sa týka niektorých konkrétnych skupín. Spadajú tam vlastne ľudia, ktorí dostávajú aj príspevok na bývanie a podobne. Ako ste vy vyberali tieto skupiny, ktoré budú sa môcť zapojiť do takejto zvýhodnenej schémy? Protože v současné době ten nárok na příspěvek na bydlení se díky cenám energií i přes zastropování samozřejmě bude zvyšovat, takže ta potenciální skupina domácností, které by mohly mít nárok na novou zelenou úsporám light ve srovnání, dejme tomu s polovinou loňského roku nebo s loňským rokem, se blíží hranici mezi 70 tisíci a 100 tisíci domácností. To znamená, to byl takový ten náš jakoby cíl, pokrýt maximum těch nejohroženějších domácností a ta filozofie je taková, abychom těmto domácnostem dokázali dát finanční prostředky nejen formou té dávky, když pobírají příspěvek na bydlení, ale formou podpory investičního opatření, které v tom konečném důsledku může vlastně jakoby snížit potřebu na ty dávky tím, že tím zateplením, těmi důležitými opatřeními si v podstatě snížím svoji vlastní potřebu energie na vytápění. Takže to byla ta filozofie. To znamená, pojďme na to přes dávky, příspěvky na bydlení, abychom dokázali tuto ohroženou skupinu ochránit a naopak jim dokázali zateplit jejich domy a oni v podstatě z toho systému dávek v budoucnu se mohou dostat dál. Chtěl bych říct, že my u NZU Light určitě nekončíme, protože diskuze se vedou s naším ministerstvem práce sociálních věcí o pokračování v podstatě jako dalších opatření pro domácnosti, které jsou ohroženy energetickou chudobou. Určitě se nabízí zvážit nějakou podporu ještě fotovoltaiky pro tyto domácnosti, třeba kombinace dotace půjčka nebo plné předfinancování, takže v těch dalších týdnech a měsících tu naši nabídku chceme i dále rozšiřovat. Ešte možno spýtam aj, že či je u vás v Čechách nejako definovaná tá energetická chudoba, keď na Slovensku vlastne sa to stále nejako tvorí a rieši, tak či to vy máte nejako nastavené? Tak řeší se v souvislosti s energetickým zákonem, ta definice se tam postupně také musí dostat, takže také to není úplně jednoznačné, proto jsme pro to zjednodušení použili ten stávající zaběhnutý model, to znamená pro nás jsou ty ohrožené domácnosti tvořené seniory, které jsou samozřejmě omezeny možnostem různých přivýdělků, notabene pokud se jedná o seniora, který je třeba už sám, což je pro nás ta klíčová skupina, která je ohrožená, a pak jsou to právě domácnosti, které pobírají příspěvek na bydlení, zase jako definovaná skupina lidí, které vlastně chceme právě od placení tohoto příspěvku postupně pomoci tím, že jim dáme peníze na investice. Ale ta definice jako taková energetická nebo ohrožená domácnost, ta asi v tuhle chvíli také jako není úplně jako jasně definovaná u nás. Pán Waldman teda spomínal, že u nich je možné financovať túto schému Light kombináciou plánu obnovy modernizačného fondu a podobne. Pán Ilovič už hovoril, že v rámci zelenej domácnosti tam dnes nie je možné nejako zmeniť podmienky, pretože už je to nejak nastavené. Ako to je v prípade toho plánu obnovy a obnovy domov? Viem, že výzvy sú už vyhlásené, ale teda ide o pilotné výzvy. Aha. Plánujete nejaké zmeny do budúcna, ktoré by možno umožnili aj 100% nejaké zálohové predplacanie práve pre tých znevýhodnených? Takto. V momente, keď skončia pilotné výzvy, čo budem pravdepodobne niekedy okolo 20. februára, ak sa správne pamätám, my si spravíme také vyhodnotenie, chceme zbierať spätnú väzbu od prijímateľov, od odbornej verejnosti, od iných štátnych inštitúcií, aby sme zistili, že ako sme to nastavili, čo môžeme zmeniť, čo môžeme zjednodušiť, lebo našim primárnym cieľom je čo najefektívnejšie a čo najrýchlejšie rozdať adresne peniaze ľuďom, ktorí túto pomoc potrebujú.
Čo sa týka samotného predfinancovania, rokovali sme to s Európskou komisiou, žiaľ tam je podmienka, že peniaze môžu byť uvoľnené až po 30% úspore, ktorá musí byť dokázaná, čo bol tiež veľmi ťažký boj, pretože Európska komisia od nás chcela energetický audit, ktorý je samo sebe oveľa nákladnejší ako samotný energetický certifikát. Čiže my skorej... Asi možno aj povedzme, že o čo ide pri tom energetickom audite. To je ďalej, tam sa už robia reálne merania. Energetický certifikát je v princípe na teoretickej báze. Už projektový audit je ďaleko komplexnejší, náročnejší a samotný energetický certifikát nám po teoretickej stránke ukáže, zhodnotí nám aktuálnu spotrebu a vieme si vlastne ako doplnkovú službu energetického certifikátu od energetika navrhnúť aj opatrenia, ktoré nám znížia spotrebu danej nehnuteľnosti. A vlastne energetický certifikát po realizácii, ktorým dokážeme 30% úsporu, až vtedy vieme uvoľniť peniaze. A ono toto sa teda týka celej tej vašej schémy. Toto sa vôbec nedá zmeniť ani do budúcna. Ale jedine, že by sme do toho zapojili peniaze z iného zdroju. Momentálne z plánu obnovy nám to nebolo umožnené. Je niečo takéto aj, debatuje sa o niečom takomto, že by sa zapojili nejaké iné prostriedky? Určite áno, my by sme chceli aj do budúcna samotnú túto schému. Nechceme nechať len tým, že vlastne skončí plán obnovy a schéma skončí. Slovensko sa, čo sa týka počtu rodinných domov, patrí medzi top 3 krajiny na svete. To znamená, že na obyvateľa máme jedných z najväčších počtov rodinných domov. Ako vieme, rodinné domy patria medzi masívnych konzumentov energií. Čiže našou úlohou by bolo túto schému, napríklad v Nemecku podobná schéma beží už skoro 40 rokov. Chceli by sme túto schému točiť kvázi do nekonečna, pretože keď si zoberiete, že obnovíme nejakých 5 až 10 tisíc rodinných domov za rok, za 20 rokov tie rodinné domy, ktoré sme obnovili tento rok, už zase začnú byť zastarané. Za 30 rokov už budú zastarané technologicky. Čiže z našho pohľadu treba túto schému, s tou schémou pokračovať stále do nekonečna. A vieme už aj povedať, že aké iné prostriedky by sa využili po tom, čo skončí plán obnovy, lebo on platí len do roku 2026. Tak čo sa možno plánuje do budúcna? V rámci agentúry chystáme, ako náhle budeme mať prvé podpísané zmluvy a prvé výsledky, chystáme makroekonomickú analýzu, ktorú by sme chceli potom predložiť na vládu, kde by sme chceli touto makroekonomickou analýzou ukázať, že vlastne každé euro, ktoré sa vloží do tejto schémy, sa štátu vráti rôznymi spôsobmi, či už energetickou úsporou, zvýšením zamestnanosti, daň z príjmu. Proste je tam veľa rôznych mechanizmov a nie sú to v princípe peniaze, ktoré sú minuto len tak zbytočné, ale jednoducho vedia samotnému štátu na pomoc. Čiže my potrebujeme mať aspoň rok dát, aby sme vedeli spraviť reálnu analýzu a odprezentovať tieto dáta. Ale našim cieľom ako rezortu životného prostredia je s touto schémou pokračovať ďalej. Možno sa aj spýtam, či existuje nejaká spolupráca medzi tými dvoma schémami obnov dom a zelená domácnosťam, lebo ako vidíme, tak vlastne v Čechách je to všetko teda pod jednou stránkou, kde ľudia nájdú teda všetky informácie, je viacero tých možností, ale ako to funguje u nás? Lebo v podstate cez obnov dom si viem dať aj nejaké tepelné čerpadlo, aj fotovoltiku. Tak spolupracujete nejako spoločne vy a Slovenská inovačná energetická agentúra? Áno, pretože jedna z podmienok Európskej komisie bolo, že musíme zosúladiť všetky podporné mechanizmy, aby nedošlo k dvojitému financovaniu. V minulosti ministerstvo dopravy realizovalo schému na zateplenie rodinných domov. Keďže my sme prevzali zateplovanie rodinných domov, oni s touto schémou museli prestať. Čo sa týka CIEI, tak my máme s nimi dohodnutú spoluprácu na úrovni, že ako náhle niekto zoberie dotáciu na tepelné čerpadlo u nich, u nás nemôže čerpať dotáciu na tepelné čerpadlo a zase naopak. Aby sa nestalo, že niekto zoberie dvojitú dotáciu na tú istú vec. Tu by som sa ešte potom zastavila pri takých tých finančne náročnejších opatreniach. Pán Ilovič, my sme sa viackrát aj rozprávali práve o fotovoltike, tepelných čerpadlách a podobne. Tá fotovoltika je v súčasnosti veľmi obľúbená. Spomínal to aj pán Waldman, že aj teda v Čechách. Uvažujú nad ňom mnohí, a to teda nielen v domoch, ale aj v bytoch. V bytoch je to teda ale problematické, pretože v podstate tam sú spoločný odber elektriny, ale teda v spoločných priestoroch. Tak ako oplatí sa vôbec takéto niečo inštalovať do bytov aktuálne? Majú to ľudia robiť? Či to majú robiť, ak sa to oplatí, no... V individuálnych bytoch je tá fotovoltika trošku problém. Teoreticky sa môžu takisto ako obyvateľia alebo akýkoľvek iný odberateľ uchádzať o pripojenie malého zdroja elektriny. To znamená, že si dajú žiadosť na distribučnú spoločnosť, vyjadrenie, či je možné
na danom mieste pripojiť takéto zariadenie, ale trošku problematické sú aj normy, ktoré by zohľadňovali pripojenie takéhoto zariadenia do tej elektroinštalácie. Ten stav bytových domov a tých vnútorných rozvodov je poplatný dobe výstavby, a tak sa nejaké individuálne riešenia proste ani fyzicky nedajú pripojiť, pretože tá vnútorná sústava nie je vyhovujúca. My pripravujeme pre budúce obdobie z prostriedkov programu Slovenska dva projekty na podporu využitia obnoviteľných zdrojov. Sú to jednak dotácie prostredníctvom pokračovania projektu Zelená domácnostiam, ktorým je zabehnutý a je určený teda aj pre rodinné domy, aj pre bytové domy. A rozširujeme teda podporu na tie zariadenia, ktoré v predchádzajúcom období pre bytové domy neboli prístupné, čiže budú sa môcť uchádzať bytové domy inštaláciu tepelného čerpadla a fotovoltaiku zároveň. A potom pripravujeme projekt podpory pre podniky. To znamená, že by sme technicky vedeli podporiť aj bytové domy, ktoré sa ešte len budú stavať ako podniky. Čo si pod tým máme predstaviť? Predstavme si pod tým podporu pre podnikateľov s jednodušenou formou. Je to teda prioritne pre malých stredných podnikateľov, ale mohlo by to postihnúť aj nejakých developerov. Nie sú tam vymedzené ešte tie hranice úplne presne, je to len projekt v príprave. A to bude vlastne zjednodušená forma, čiže poukážková forma podpory, aby sa nemuseli zapájať do dopytov orientovaných výziev a prejsť si takouto administratívne náročnejším procesom, tak budú dostávať podporu formou poukážky a vlastne budú fungovať v podobnom režime ako teraz zelená domácnostiam. Tam treba povedať, že vstupujú na trh noví hráči alebo nové subjekty, a to už sú možno aj v minulosti spomínané energetické komunity, teda komunita vyrábajúca energiu z OZE a energetické spoločenstva, ktoré zavádzajú taký komunitný prístup k energetike a k výrobe alebo k získavaniu vlastnej energie. Vieme tam povedať, že o čo vlastne ide? Nejaký príklad, aby ste ľudia vedeli lepšie predstaviť, keď hovoríme o tých energetických komunitách? Príklady máme zatiaľ iba zo zahraničia, pretože nám doteraz chýbala definícia. Definíciu už máme v zákonu, ktorá vymedzuje ten pojem samotný, ale momentálne čakáme na upresnenie regulačného prostredia. To znamená, že čakáme na vyhlášku úradu pre reguláciu sieťových odvetví, ktorá úplne presne zadefinuje tú hraciu plochu alebo to vymedzenie, kde sa budú môcť energetické komunity chýbať. V zásade sa jedná o takú neziskovú formu podnikania, a teda vytvorenie právnickej osoby alebo iného inštitútu, ktorý vyrába energiu, ktorú prioritne distribuuje medzi svojich členov v pomere ich vkladov. My vieme pre budúcnosti z prostriedkov, čiže práve takouto formou sa budú môcť uchádzať aj alebo využiť obnoviteľné zdroje a uplatniť tie obnoviteľné zdroje aj domácnosti v bytových domoch, pretože nie je cieľom pretekov, aby nám v 27 bytovom dome vzniklo 27 individuálnych zariadení s nárokmi na servis. Samozrejme, oveľa racionálnejšie bolo, aby sa využili plochy striech a spojili sa s mestom alebo s obcov, vytvorili tú komunitu, ktorá bude zdieľať tú energiu navzájom medzi týmito jednotlivými uchádzačmi. Čiže hľadiska bytových domov ani nie je priorita podporovať to individuálne pripájanie, lebo aj celkovo ten princíp by nemal byť taký, že každý má svoj hrad, ktorý si ocápa panelmi, aby fungoval nezávisle a otrhnutý od vonkajšieho trhu. Oveľa racionálnejšie a vhodnejšie a mimochodom aj integrujúce práve tie oslabené alebo tie slabšie domácnosti je to komunitné zmýšľanie, takže poskladať sa na jedno spoločné riešenie, zafinancovať ho a prijímať alebo užívať si tie výnosy alebo to zníženie nákladov spoločne. Tu by som sa spýtala, že ako by to fungovalo v praxi, ak vieme povedať nejaký príklad, že ja neviem, dalo by sa dokopy viacero bytových domov, dali by sa dokopy s mestom a medzi sebou by si tú elektrinu nejako predávali. Ako by to vyzeralo v praxi? Áno, presne tak to vyzerá aj v praxi. Viem, že v Čechách už sú nejaké pokusy, v meste Praha už vzniká taká
takáto komunita, ktorá ale nie je komunitou de jure, pretože viem, že tiež v Čechách chýba tá legálna definícia v tomto čase. A ten princíp je taký, že tie výnosy, ktoré generuje tá skupina obyvateľstva, sa použijú naspäť na budovanie komunity. To znamená, že sa vytvorí platforma jednak pre informovanosť, vytvorí sa platforma pre zdieľanie nejakých úsporných opatrení a pre budovanie štruktúr, ktoré už sa už potom venujú samotnej montáži alebo vybaveniu tej administratívy spojenej s predajom a s prevzatím zodpovednosti za odchýlku. Čiže je to o tom, že prejavíte záujem, dostanete komplexné poradenstvo, niečo si nainštalujete alebo pripojíte sa k tej komunite a už iba vlastne získavate výsledky. Ale ako som povedal na začiatku, my potrebujeme teraz určiť regulačné prostredie. A na to regulačné prostredie potom budú nastavené pravidlá a potom to bude celé vyjasnené, lebo momentálne je to neuchopiteľné. A aj transfer tých skúseností v zahraničí je nie vždy jednoduchý jedna k jednej, pretože ich legislatívne prostredie je vo svojej podstate iné. A tu sa vás pýtam, pán Waldmann, už sa spomenulo Česko a to, že u vás sú tiež už takéto pokusy. Ja osobne som aj navštívila Prahu a bavila som sa tam s pánom Klusákom, ktorý rieši ako súčasť energetického týmu práve to nainštalovanie fotovoltaiky na strechy bytových domov. Tak ako to vyzerá v Čechách s takýmito energetickými spoločenstvami? Ako ste na tom vy, ako ďaleko sa vám podarilo už dostať? Na legislativní stránce je ta situace opravdu srovnatelná se Slovenskem. To znamená, máme novelu energetického zákona, který zavádí ty klíčové definice. To je aktuálně v mezirezortním připomínkovém řízení, tak aby do konce roku byla schválena, ale chybí a to de facto navazuje až na ten schválený, novelizovaný energetický zákon. Chybí samozřejmě ta regulace a vymezení fungování principu toho sdílení na trhu jako takovém. To znamená, to je úkol pro náš energetický regulační úřad a ministerstvo průmyslu a obchodu, aby v podstatě vyhláškami nastavilo jednoznačná pravidla. Protože ta legislativa je v tom stavu, v jakém je, tak přesto vznikají vlastně první projekty, ale cílem těch projektů je vybudovat ten hardware. To znamená, zadotováváme jim instalace fotovoltaik na střechy bytových domů, na střechy veřejných budov, využíváme prostředky buď evropské z operačního programu životní prostředí, anebo právě z modernizačního fondu, tak aby jsme zadotovali ten hardware jako takový a ten software, to znamená to vlastní ladění a princip fungování té komunity, bude vznikat až následně. Máme vlastně na to peníze z Národního plánu obnovy, kdy máme pilotně vlastně uspořádat a založit 30 komunit, které budou fungovat a není to jenom o těch bytových domech, je to samozřejmě ta spolupráce mezi bytovými domy, spolupráce mezi obecními budovami, ale i samozřejmě do toho do jisté míry může vstupovat například osazení fotovoltaik na komerční sektor v nějaké omezené míře, ale ta podstata, ten princip je neziskový a v některých evropských zemích typu Rakousko ty modely fungují, ale je to opravdu o důsledném proniknutí do legislativního prostředí toho daného státu, aby se to nastavilo dobře. Tu sa spýtam možno, že v akom teda štádiu to je v tej Prahe a takisto aj v Brne, lebo oni, keď sme sa spolu rozprávali v marci, tak hovorili, že teda už oslovujú ľudí, že spustili tú stránku, aby mohli ľudia, ktorí majú záujem o nainštalovanie takejto fotovoltaiky, sa hlásiť a následne mať nejakú konzultáciu s odborníkom. Tak kde sa teraz nachádzate, čo sa týka tohto? V podstate, jak říkáte, to znamená, tá komunita sa buduje zhora, to znamená, na jednu stranu to vytvořené společenství je to vlastně 100% vlastněná Prahou příspěvková organizace, která v Praze funguje, tak ta de facto si žádá o dotace na instalace fotovoltaických panelů. Ta její další část v podstatě sbírá ty budoucí zájemce o zapojení do té komunity budoucí, ale aby ta komunita mohla vzniknout a aby mohla fungovat v rámci toho trhu, protože je to pořád výrobna elektrické energie být určená pro to sdílení, pro tu vlastní spotřebu neziskového charakteru, tak dokud nebude ta legislativa na straně té regulace těch výkupních cen a prodejních cen do té sítě a nastavená komunikace s tím distributorem v té síti, tak ta komunita fakticky vzniknout nemůže. To znamená, to je opravdu podmínkou toho, aby toto bylo nastaveno, aby to pak dávalo i ten ekonomický smysl. Víme povedat a nějak, ano, kudně doplňte. To nebrání jakoby tomu, aby samozřejmě už ty komunity vznikaly, připravovaly se,
oslovovali se lidé, sdělovali se jim nějaké budoucí podmínky, ale to finále toho zapojení celého toho procesu, tu tečku toho vzniku, včetně například podmínek vstupu do té komunity, ale i vystoupení z komunity, musí se myslet na obě dvě cesty, jak tam, tak zpět, tak to samozřejmě musí zarámovat primárně ta regulační legislativa. Vieme aj povedať nejaký možno dátum, s ktorým vy operujete, čo sa týka schválenia tej legislatívy? Ako to vyzerá, rok alebo možno pár mesiacov? Tak my sa bavíme o tom, že díky nejakému harmonogramu všechno začína u toho novely energetického zákona, ktorý, jak som říkal, by měl být schválen do konce roku. Jakmile bude schválen, tak energetický regulační úřad a ministerstvo průmyslu a obchodu budou finalizovat vyhlášky, které v podstatě řeší ten proces. Takže my očekáváme, že komunity naplno by se mohly rozběhnout už v daném legislativním prostředí od roku 2024 a de facto celý příští rok se můžeme věnovat podpoře instalace fotovoltaik, o osvětě, o budoucích komunitách. To vlastně může jít paralelně s tím, jak se budou finalizovať tie prováděcí předpisy. Pán Ilovič, možno ako to vyzerá na Slovensku s tou legislatívnou formou? Vieme povedať nejaké časové rozmedzie, s ktorým môžu ľudia počítať? Ako som už spomínal, my v zákone o energetike už definované tieto skupiny máme a momentálne sa čaká do marca, teda prvotná informácia z Úradu pre reguláciu svetových odvetví bola, že do marca vydá vyhlášku a následne potom je ešte potrebné pripraviť tú softvérovú podporu organizátora krátkodobého trhu s elektrinou, aby vedel komunitu zúštovávať a na to bude mať okte ďalšieho pol roka. Čiže predpoklad nejakého reálneho vzniku je jeseň budúceho roka, ale kým sa ešte zabezpečí informovanosť, prípadne niečo, nejaké šírenie osvety, tak tiež pre plný rozvoj tých komunít vidíme až rok 2024. Medzičasom ale vzniká, alebo teda je iniciatíva, aby vznikla asociácia, ktorá bude zastrešovať energetické komunity. To je taká občianská iniciatíva, čo mám ja informácie. A takisto, my budeme podporovať fotovoltaiky, je ale trošičku otázka, že ako to bude vo vzťahu s podporou a s potom prípadným následným podnikaním, či to bude definované ako podnikanie, čiže musíme si počkať na to, ako budú tie pravidlá nastavené a potom sa bude dať aj konkrétne baviť o nejakému vzniku komunít. A čo napríklad aktuálni dodávateľia energii, pretože pre nich to je v podstate ako keby nejaké odoberanie klientov, hej, asi nie sú týmto úplne nadšení, tak aké máte skúsenosti na oboch pánov, aj pán Waldman, aj pán Ilovič, že či sa oni už nejako ohlasujú, že sú proti tomu, alebo aké máte skúsenosti? Tak komunitní energetika je jednoznačne cestou, ktorou Európa sa rozhodla ísť. Povinnosť implementovať do národní legislatívy je dána jako z vrcholu z Evropské komise a myslím si, že distributoři a ty velké firmy musí tu hozenou rukavici zvednout a aktivně se do toho zapojit. Ono je potřeba říci, že to nebude samozřejmě pro všechny. Komunitní energetika bude součástí, stejně jako funguje energetický mix obnovitelných zdrojů energie jako skládačka, tak komunita jako taková bude také jako skládačka, která bude fungovat někde fungovat zkrátka jednoduše nebude a ti velcí se tomu musí přizpůsobit a ty naše zkušenosti jsou, že naopak se snaží jakoby podbízet a působit v podstatě na ten trh, aby s vědomím toho, že energetické komunity jsou realitou těch nejbližších let a musí se toho chopit i oni. Pán Potočar, na vás otázka. Ako vnímate vy takéto riešenie, ktoré sa pripravuje do budúcna? Je to niečo, čo by nám mohlo pomôcť napríklad v tých ďalších zimách, ktoré určite nebudú jednoduché? Už teraz sa hovorí, že možno máme vyriešenú situáciu do istej miery teraz, ale situácia sa nezlepší do budúceho roka tak, že nebudeme mať problém. Tak ako to vnímate? Myslím, že výhody energetických komodít alebo energetických spoločenstiev pán Ilovič už veľmi dobre popísal. Na Slovensku naozaj už v zákone energetike tento pojem máme. Je to vlastne spojené s transpozičnou novelou z tohto roka.
vlastne s ňou súvisí množstvo nových hráčov na trhu. Nie sú to len energetické komunity, sú to aj agregátory a rôzne ďalšie subjekty, ktoré vo výsledku budú znamenať, že ten trh bude flexibilnejší. Čo sa týka komunít, tak určite sú tiež prvkom, ktorý vo výsledku posilní tú odolnosť trhu v tom zmysle, že budeme mať väčšiu bázu zdrojov v tom energetickom mixe na domácej úrovni. Hovoríme tu hlavne o obnoviteľných zdrojoch, o ktorých sa doposiaľ hovorilo, respektíve figurovali v cieľoch Európskej únie najmä z environmentálneho hľadiska, ale minimálne od mája, od Repower EU, je dôležitým aspektom aj tá lokálnosť, a teda energetická bezpečnosť. V tom zmysle, že využívajú zdroje, ktoré sú k dispozícii tu a nezávisia od Kremľa. Znamená, že potom ľudia vlastne majú väčšiu istotu, že nebudú odpojení od nejakých zdrojov, lebo si ich kvázi vyrobia sami. Ako máte teda aj odozvu od ľudí, pán Ilovič, pán Waldman, že či ľudia majú o to záujem, či sa pýtajú, že niečo takéto bude do budúcna možné, do akej miery je to populárne medzi bežným obyvateľstvom? Môžem tak, dopytov je samozrejme mnoho, ale oni sa pýtajú už na konkrétnu aplikáciu, ktorú my momentálne nevieme zodpovedať. Čiže záujem je aj zo strany dodávateľov technológií, ktorí by chceli alebo chceli ponúkať komplexné riešenie. A rovnako myslím, k tomu pristúpia aj tradiční dodávateľia energie pre odberateľov, pretože aj im sa transformuje trh a tá samotná, ten core business, tá dodávka energie už je postupne doplňaný ostatnými službami. Čiže oni sa musia transformovať, aby sa prispôsobili novému prostrediu. A rovnako si myslím, že tomu nebudú brániť, ale pôjdu tomu naproti. Čiže záujem je veľký. Myslím, že sú to desiatky dopytov, ale zatiaľ je veľmi ťažké im vyhovieť, pretože nemáme všetky rámce, ktoré potrebujeme. Pán Waldman? V podstate to samé. U nás tú aktivitu na vlastne propagování komunitní energetiky realizují napríklad už niekoľkrát mnou zmiňované místní akční skupiny, které v podstatě působí v tom terénu a snaží se šířit o světu. Velmi se toho chopila nově založená Unie komunitní energetiky, která v podstatě i doplňuje jakoby tu neziskovou část toho sektoru a právě sleduje ty trendy, které jsou v zahraničí a legislativcům na úrovni ministerstva v podstatě dává podněty a krom těch podnětů k legislativě, k vyhláškám samozřejmě šíří o světu, protože ten trend tady je a ti velcí se zkrátka budou doplňovat s těmi malými a je to vlak, který už se rozjel. Jste spomínali nějaké Ano, kľudne doplňte. Já si chcem poznamenat, že zmysl novely zákona 309/2009 o podpore obnoviteľných zdrojov, tam pribudla definícia kontaktného miesta pre usmernenie administratívneho postupu a práve takýmto kontaktným miestom by sa mala stať v zmysle zmocnenia ministerstva a hospodárstva naša agentúra, čiže aj my budeme do budúcna poskytovať podporu ohľadom založenia, prevádzky a rozvoja občianskych energetických spoločenstiev a komunít vyrábajúcich energiu z obnoviteľných zdrojov energie. Čiže bude musieť vzniknúť aj v našich štruktúrach taká sieť, ktorá bude takúto podporu poskytovať, ale opäť proste nemôže vzniknúť, kým nie je tá legislatívna definícia úplná. To znamená, že vlastne ak sa budú ľudia zaujímať o túto problematiku, tak sa môžu obrátiť na vás do budúcna. Asi takto mám stať. Samozrejme môžu aj teraz, pretože máme sieť poradenských centier, ktoré fungujú od roku 2010, ako som spomínal. Sú financované z európskych fondov a jedná sa o projekt Žiť energiou. Máme tam bezplatné telefónne číslo a tie klientské centrá sú v 5 mestách na Slovensku. Ale toto bude ešte niečo naviac. Čiže centrá, ktoré budú poskytovať kontaktné miesta pre podporu a bude tam ten diapazon činnosti bude trošku širší, budú usmerňovať teda všetkých žiadateľov o pripájanie obnoviteľných zdrojov, ale budú sa venovať osobitne aj komunitám. Či by som sa opýtala, že keď ste spomínali fotovoltaiku, ktorá dnes nie je podporovaná v prípade bytov z schémy zelená domácnostiam, zmení sa to až potom, čo takéto komunitné spoločenstva budú môcť byť realitou? Je to ako keby nejako naviazané spolu? Nie je to naviazané. S prostriedkou programu Slovensko je možné podporovať inštaláciu fotovoltaiky na bytových domoch. O jej účele tam ale nič bližšie nie je. Čiže by sa
hypoteticky mohlo jednať napríklad o fotovoltické riešenie, ktoré by pokrývalo teda vlastnú spotrebu toho bytového domu a prípadne nejakú potrebu chladenia, potrebu na ohrev pitnej vody, prípadne aj spojení s tepelným čerpadlom pre bytové domy, ktoré momentálne majú plynovú kotolňu. Ak by to zmenili a mali by dodávku tepla z tepelných čerpadiel, tak by sa mohli uchádzať aj o fotovoltaiku. Ale presné nastavenie toho projektu budeme komunikovať až neskôr, ako sa bude blížiť termín spustenia. Máme ešte pár minút, tak by som možno prešla aj k otázkam zo slajda. Prvá je, že nebolo by lepšie zaviesť plošnú uhlíkovú daň ako sektorové zdaňovanie. Neviem, kto by chcel na toto odpovedať. Myslím, že sa to týka asi tých nových spôsobov zdanenia, ktoré majú pokryť tie ako keby opatrenia pre domácnosti, čo sa týka plynu a elektriny. Tak možno pán Potočar. Otázka je aj v tom, či by táto nová daň bola súčasťou už súčasného systému daní. A teda, ako by sa zmenilo celkové daňové bremeno. Je rozdiel, či hovoríme o nejakej novej dani, ktorá bude znamenať ďalšiu záťaž, alebo o dani, ktorá zmení daňový systém v tom zmysle, že nahradí už existujúce dane. Výhoda riešenia v podobe tej uhlíkovej dane by bola tá plošnosť, jednoduchosť, ak by bola dobre navrhnutá. Mám pocit, že o nej sa aj uvažuje, teda na pôde Európskej únie sa spomínala častokrát. Áno, aj v súvislosti s uhlíkovým clom, lebo to je práve ten druhý aspekt, že ak to bude nejakým ďalším dodatočným nástrojom pokrývajúcim slovenské, respektíve európske firmy, tak to prehlbí ich konkurenčnú nevýhodu voči krajinám s environmentálne nepriaznivejšou výrobou. Ďalšia otázka je na pána Maca. Či si myslíte, že budú stíhať technologické firmy? Asi teda to súvisí s tým, že je veľký záujem. Takže ako to vyzerá dnes a či budú stíhať do budúcna? Ja by som túto otázku rozdelil na dve také úrovne. Prvá vec je technologické firmy, ktoré vyrábajú samotné komponenty, ktoré sú použité pri rekonštrukcii, či už zateplovacie materiály, okná, dvere a ďalšie technologické veci, ktoré sú spotrebované. Tuto sa neobávame nejakého nedostatku, pretože veríme tomu, že slovenské podnikateľské prostredie je dostatočne inovatívne a bude vedieť pokryť tento zvýšený nárast alebo dopyt. Väčší problém sme videli v samotných montážach. Išlo nám špecificky o to, aby nedochádzalo k takým kvázi montážam, ktoré budú prebiehať veľmi rýchlo, lacno, len proste, aby sa to spravilo. Slovensko je v tom špecifické, že u nás je veľmi veľká miera rekonštrukcií robená svojpomocne, čiže podarilo sa nám vlastne do plánu obnovy aj spolu s Európskou komisiou vyjednať svojpomoc a zjednodušené vykazovanie výdavkov. Čiže v prípade, že sa rozhodne si prijímateľ nakúpiť sám materiál a spraviť celú rekonštrukciu sám, je mu toto umožnené na základe stanovených benchmarkov, čiže to na meter štvorcový zateplenia, na špecifický typ okna, na špecifický typ zateplenia stropu, že budú si to vedieť prijímateľ a spraviť aj sami. Tu sa ešte možno spýtam aj pána Iloviča, či by chcel niečo doplniť, lebo my sme sa rozprávali, že problémy s tými dodaniami máte aj vy v rámci teda zelenej domácnosti. Ako to teda funguje tam, ak napríklad ľudia zrazu musia čakať dlhšie na nejaké teplné čerpadlo a podobne, či teda môžu o tie peniaze prísť alebo nie, lebo teda ten systém funguje nejako, že jednoducho čakajú, až kým ten dodávateľ nepovie, že ten výrobok má. Ako to teda v praxi je realizované? Náš systém funguje na tzv. Zásobníku žiadosti. To znamená, žiadateľ sa tam zapíše a nič sa vlastne nedeje. Tým, že momentálny trh s tými vybranými zariadeniami je naozaj vyčerpaný, aj preťažený tými dopytmi a aj tým rozpadom dodávateľských reťazcov, tak čakacia doba na tepelné čerpadlá je 6 aj 8 mesiacov. Čiže preto ten zásobník, žiadateľ sa tam zapíše a čaká. My ten projekt realizujeme v kombinácii so zhotoviteľmi, teda firmami, ktoré tú inštaláciu realizujú a až po signále od toho zhotoviteľa samotného, že je schopný dodať to zariadenie, nainštalovať ho a požiadať o preplatenie do 3 mesiacov, až potom, keď nám on aktivuje tú poukážku prostredníctvom informačného systému, ju vydáme tej domácnosti a fakticky sa ide na vec. To znamená, že tam máme domácnosti, ktoré sú tam zapísané 5 mesiacov, 6 mesiacov a keď príde tá chvíľa, že sa blíži termín dodania alebo už fakticky má naskladnený ten výrobok, tak tú poukážku aktivuje a až následne ju vydáme.
Napríklad pán Maco, pri obnove domov to funguje ako? Lebo teda ľudia na konci toho musia pofotiť tie zmeny. Čo ak napríklad niekto čaká dlhšie na tepelné čerpadlo a podobne, lebo vy máte stanovené, za aké časové obdobie musí tá obnova domu prebehnúť. Tak čo ak niekto nestíha? V prípade, že nám vie doložiť, že čakám samozrejme na nejaký komponent dodávateľa, samozrejme, že vieme posunúť dobu realizácie. Ja vám by som chcel podotknúť, že u nás gro vlastne celého toho komponentu je postavené na zvyšovanie energetickej efektivnosti budov, čiže viacej ako 50% samotnej dotácie musí ísť do zlepšenia energetickej efektivnosti samotnej budovy. A tým pádom tie druhotné opatrenia, ako výmena vykurovacieho zariadenia, fotovoltaika, tepelné čerpadlá, sú marginálnejšou časťou. V prípade CIE to je vlastne jeden z ich hlavných komponentov. U nás je to, my odhadujeme, že my tých tepelných čerpadiel spotrebujeme možno do 10% z celkových žiadostí. Čiže je to viacej menej toľko, koľko dá CIE za jeden rok, možno my dáme za 4 roky. A teda, ako to človek vydokladuje? Mám vám poslať nejaký list, že, ja neviem, dodávateľ mi to nedoložil, alebo nejaké potvrdenie od toho dodávateľa, ano. Že mi to ešte neprišlo? Áno. Máme tu teda ešte otázku, kedy sa dočkáme celoeurópskeho riešenia, asi sa to teda týka cien elektriny a plynu. Slovenské elektrárne dokážu vyrobiť elektrinu pod 100 eur a na burze ju kupujeme za 400. Takto sa správny gazda nespráva, tak ak by sme toto vedeli nejako okomentovať? Jedného riešenia sme sa už dočkali a druhé potrvá ešte dlhé mesiace alebo roky. Tým prvým riešením je politická dohoda na úrovni ministrov EÚ z 30. septembra, ktorá potom prešla do nariadenia zo 6. oktobra a na Slovensku a aj v Českej republike sa už dostala do legislatívy. Tým je zdanenie nadmerných príjmov týkajúce sa výrobcov a obchodníkov. Hovoríme o obnoviteľných zdrojoch a tiež o jadrovej energii, kam smerovala otázka. A druhým riešením, možno potenciálne ešte dôležitejším, je reforma trhu s elektrinou. O tej sa hovorí už štvrť roka, teda najmä o decouplingu, o oddelení cien elektriny a plynu. To však nie je opatrenie, ktoré sa podarí zrealizovať tento rok a zrejme ani budúci. Upozorňujú na to aj regulátori, združení v organizácii ACER, v ktorej je slovenský URSO. Tí tvrdia, že takáto reforma trhu, ktorý tu fungoval štvrť storočia a bol postupne skladaný Európskou komisiou, sa dá uskutočniť v rámci niekoľkoročného procesu, keďže aj menšie zásahy do fungovania trhu v uplynulých rokoch trvali niekoľko rokov, pokiaľ hovoríme o dohodách a potom implementácii legislatívnych zmien. Ono tam sa to aj viackrát spomínalo na pôde Európskej komisie. Predsednička Ursula von der Leyenová teda hovorila, že je to vec, ktorá sa bude riešiť, ale je to otázka niekoľkých rokov a není to vec, ktorá sa dá vyriešiť vlastne túto zimu a podobne, že jednoducho aj malý teda zásah, ako ste spomínali, by urobil veľké zmeny. Presne tak. A možno ešte k jednej také nejak implicitne vyplývajúcej otázke z tejto poznámky. Na fungovanie trhu sa v princípe nikto nesťažoval pred začiatkom tejto krízy, keďže ten dizajn trhu je nastavený tak, že podporuje obnoviteľné zdroje energie. Ten problém sa objavil až teraz, kedy sú ceny elektriny vysoké a teda môže niekomu klať oči, že slovenské elektrárne vyrobia elektrinu relatívne lacno a potom ju slovenskí dodavatelia nakupujú. Sme však súčasťou jednotného trhu, kde sú výrobcovia, ktorí vyrábajú lacnejšie, predávajú lacnejšie, iní vyrábajú drahšie. Na tom trhu sa to stretne a následne sa dostane cez dodavateľa k domácnosti. Nejakým odpájaním od trhu alebo uzatváraním Slovenska do svojej bubliny by sme alebo výsledku napáchali viac škody, pretože dlhodobo sme z fungovania toho trhu fungovali a nemôžeme vyseknúť len ten jeden fragment, že máme dvojicu jadrových elektrární, ktoré vyrobia relatívne lacnejšie. No, tam treba povedať, že Slovensko z toho dlhé roky aj ťažilo, keďže sme neboli vlastne, nevedeli sme si vyrobiť toľko elektriny, ako sme spotrebovali a práve sme ju dokázali lacno nakupovať zo zahraničia. Takže dlhé roky nám ten systém aj vyhovoval vlastne. Čas nám ale vypršal. Téma energetickej budúcnosti Slovenska a celkovo to, čo sa stane s domácnosťami, ale aj verejnou správou a podnikateľmi je naozaj široká a my sa v denníku SME budeme tejto téme venovať určite aj v budúcnosti. Nenechajte si to preto újsť. Ja ďakujem mojim hosťom, ale aj všetkým vám, ktorí ste tu boli, či už osobne, alebo ste boli pripojení online za vaše otázky, ale za váš čas a prajem teda všetkým ešte príjemný zvyšok večera.